3 rýchle tipy, ako sa stať elektrikárom. Tip číslo 1. Musíš skúšať. Jedine praxou sa podľa mňa naučíš, ako to celé funguje. Ideš, natiahneš zásuvku, naštuduješ si na internete, čo ako to má byť. Keď si začiatočník, určite si radšej vypni istič a potom si to vyskúšaj. Dohodni sa na brigáde s nejakým elektrikárom. Miestny elektrikár, menšia firmička. Určite viacej ocenia ako nejaký veľký korporát alebo veľká elektrikárska firma. Bež, nauč sa, pozoruj, ako to robia. Nestretol som sa ešte s tým, že by ti proste niekto nevysvetlil a nepomohol. Tip číslo 3. Bež za nejakým kamošom, známym a správ mu elektriku. Správ mu to za materiál, kľudne za robotu nič nechci, spraví ti on potom niečo na revanš. A čo ty vieš, keď si nájdeš takýchto 2, 3, 5, 10, tak potom už vieš a potom si môžeš začať pýtať. A 4. bonusový, ten je najdôležitejší. Hlavne začni. Lebo veľa ľudí chce začať, chce byť elektrikármi, chce robiť čokoľvek, ale nikdy v živote nezačne. Môžu sledovať Kalistu a každý jeden deň myslí na to, keď zbadáš moje video, že musíš začať.